Som asi človek, ktorý už dlhšie sa venuje ľuďom so zdravotným postihnutím a konkrétne teda najmä nepočujúcim. Začínala som ako 15-ročná dobrovoľníčka, kedy moja mamička oslovila, že či sa nechcem pridať, keď zakladala organizáciu EFETA, ktorá sa venuje ľuďom so sluchovým postihnutím. No, tak som si vtedy povedala, že však čo budem iné robiť, veď aj tak nemám čo robiť, tak to skúsim a nejak to celkovo ovplyvnilo to moje smerovanie, ten môj život. No, tak som sa nejak do toho pustila a začala som robiť. No, to moje venovanie sa ľuďom so zdravotným postihnutím a tej sociálnej oblasti, okrem toho, že som to teda vyštudovala, tak ma doviedlo až k Janke Žitňanskej. A v súčasnosti robím asistentku ako europoslankyni, ale súčasne ešte robím odbornú garantku v tom občianskom združení EFETA s nepočujúcimi. Takže som stále s nimi v kontakte. Boli to moji nepočujúci starí rodičia, ktorí teda boli nepočujúci, ale ja som sa nikdy neučila posunkový jazyk a aj keď som bola vždy k tomu posunkovému jazyku vlastne pozývaná cez svoju mamičku, to bola vlastne ich dcéra. A vtedy sme si ako deti mysleli, že veď my ten posunkový jazyk nepotrebujeme, veď sa s tými starými rodičmi vieme celkom pekne ako dorozumieť. A to sme ešte vtedy nevedeli, že o čo prichádzame. A keď teda moja mamička zakladala to občianske združenie EFETA, tak a ja som sa teda pridala ako dobrovoľnička, tak som pochopila, že nemôžem robiť s nepočujúcimi, keď neovládam ich jazyk, lebo rozprávať sa na úrovni len nejakých informácií bolo fajn, ale potrebovala som sa s nimi dorozumieť. Dostala som sa bližšie k svojej babičke. Bližšie ľudsky, pretože predtým to bol taký formálny vzťah, zrazu z toho formálneho vzťahu sa stal ľudský, hlboký vzťah. Najviac to, že všetky služby, podpora a pomoc, ktorá sa poskytuje ľuďom so zdravotným postihnutím, sa na Slovensku vníma ako nejaký nadštandard. Nadštandard, že je to niečo navyše, čo dávame tým ľuďom, ale ja by som bola veľmi rada, keby ten nadštandard nebol nadštandardom, ale stal sa naozaj štandard. Že to budeme brať ako bežnú vec. Stačí, keď začneme každý od seba a urobíme ten krok k týmto ľuďom, pretože ja stále mám pocit, že ľudia so zdravotným postihnutím sa stále snažia prispôsobiť nám, vyhovieť nám. A hlavne to hovorím aj kvôli tomu, že tým, že robím celý život s nepočujúcimi, tak oni sú tí, ktorí sa celý život učia našu hovorenú reč. A ja som si vždy dávala otázku, že prečo my sa neučíme ich reč, aby sme boli bližšie k ním. A to si presne myslím, že keď každý jeden začneme od seba a urobíme ten krok vpred k tomu človeku, tak budeme môcť postupne meniť svet. Možno je to také, možno naivné, ale ja v to stále verím. Ešte si to, je to výborný príklad. Nekomu a to asi nestačí. Dobre, OK, no.